Nie sme smeti na to, že by sme sa triedili. Všetci sme len ľudia. Ačka, chcem sa ťa opýtať, koľko si mala rokov, keď si sa dostala do detského domova? Ak sa dobre pamätám, bolo to nejakých 14-15 rokov, čo som mala, keď som prišla do detského domova. No. O deťoch z detských domovoch akože berú sa to takto, že akože idú rôzne fámy, hej. Ale v deň, keď majú odísť z toho detského domova, zrazu sa zjaví nejaká rodina. Ale to nie je kvôli tomu, že tej rodine záleží na tom dieťaťu. Lebo keď sa o nich nezaujímali celý život, tak proste v ten moment zrazu... Lebo Vianoce sú o rodine, Vianoce sú o láske, o ľuďoch, byť spolu. No a porozprávaj nám, o čom si snívala ako dieťa, keď si bola. Bojím sa, že ostanem opustená, že ostanem sama. Iba toto. Teraz, v momentálnej situácii, čo pre teba znamená rodina? Prečo? A ja viem, že nájdem tú odpoveď, že prečo. Prečo ešte ja nemám, ale... Lebo to najlepšie príde nakoniec. Ja hovorím, že dieťa, ktoré si ma vyberie, dám mu všetku lásku, ktorú mám v sebe. No ako to hovorí môj manžel, že na východe, kde nájdeš najlepšiu ženu? V karčme. Teda budeme 6 rokov manžela, čiže 10 rokov sme spolu dokopy, ale od 18 rokov sa poznáme, čiže spolu to ťaháme 18 rokov. Ja hovorím, že v dnešnej dobe väčšinou sa ľudia starajú o seba, ale napríklad ja mám aj skúsenosť napríklad z TikToku, akože veľa ľudí podporuje tam ľudí. To dobro vždy zvíťazí, hej. A vždy proste, ja verím, že niekto na mňa tam zhora, alebo ten môj strážny aniel dáva pozor. Čo by si teraz povedala? Že sa bude mať lepšie, že sa bude mať veľmi dobré, a že bude tak milovaná, ako si nikdy nemyslela. Toto. Áno.